Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zvezok druhý. Had, mačička a psík. Zdelili z Liptová važecká zbierka Amália Sirotková, učiteľová v hajnikoch pri zvolene, Gustav Reus a Karol Hrenčík z Gemera. A tento i rozpráva. Bola jedna chudobná vdovica – a mala jedného malého syna, Janíka. Janík chodil do školy, veľmi sa dobre správal aj učil. V tom meste, kde títo chudobní ľudia bývali, býval kráľ. Janík malý, ako sa vo škole odbavil, tašiel každý deň na kráľovo smetisko, dač hľadať. Raz sa mu pošťastilo grož nájsť. S veľkou radosťou bežal k materi a pochválil sa jej, že čo si on našiel. Matka so synom sa radili, čo majú s tým grošom robiť. A syn napokon povedal. Mamko, ja si ten groš od prírody nechám. Lazda sa mi ešte zíde. Zostalo tak. Na druhý deň pobral sa Janík zas do školy a keď už bol nedaleko nej, počuje veľký krik a zavíjanie. Príde bližšie a tu vidí, ako chlapci jedného malého psíka bijú. Srdce ho zabolelo nad neborákom psíkom a riekol im. Chlapci, nebite, že ho toho malého psíka, nebite. Radšej vám dám za ňo grajciar. Chlapci odpovedali. Nuž, daj teda a ber si ho. Doniesol Janík psíka domov. Matka holála. Ach, ty sprostvo, dieťa, čože si to urobil? Čím, že ho budeš chovať, veď sám nemáš čo jesť. Nelajžete ma, mamko. Nie, veď ja mu budem po ulici suché kôročky zbierať a tak ho budem chovať. Môže nám byť ešte na dobrej pomoci. A tak i bolo. Janík, kde suchú kôročku videl, každú zodvihol a doniesol svojmu grajciarovému psíkovi. Onedlho zase, keď išiel do školy, počul krik. Beží a tu zase videl tých samopašných chlapcov jednu mačičku byť. Janíkovi bolo ľúto toho zvieratka. Povedal im, dajte mi to mača, dám vám grajciar. A chlapci na tom pristali. Janík si mačičku vzal domov. Doma ho neboráka, zazlentá mať lála a povedala mu. Ak mi ešte dačo donesieš, táťa vytrepem z domu. Hľadte, že si ho čo ti on tu ešte nevystrojí. Janík čúšal. Bál sa slovo prerieknúť, aby sa mu to hneď teraz nezviedlo, čo mu matka len na potom zľubovala. Zvieratka mal dve, ale drajciar už len jeden. Raz v nedeľu, keď išiel z kostola, napadol za znatých istých šarvancov a díval sa im zďaleka, ako byli jedného hadíka. Pristúpil bližšie a povedal im, chlapci, nezabite to malú háďa, dajte ho radšej mne. Ej, tak, keď nám dáš grajciar. Janíkovi sa už nebárs chcelo ten ostatný grajciar vydať, ale potom sa len odhodlal. Dal im ten grajciar a hadíka si vzal zo so sebou. Akože tu teraz domov, pomyslel si Janík. Mamka ma bude byť, ale Poručeno Bohu, ako bude, tak bude. Len ja tajdem. idem. Vnišiel do chyže. Matky nebolo tam dnuka. On hadíka položil pod ohnisko k druhým svojim zvieratkám a čakal matku. Už bol i na tej mysli, že bude lihať, ale mu to nechcelo ísť. Keď sa matka navrátila, rozpovedali jej všetko tak, ako bolo. Ona sa im mrzela ale jej predsa tak, ako dobre bolo, skrze to, že Janík takú dobro srdce má. Nechala stáť všetko tak. Choval Janík, choval tie svoje zvieratka, až raz hadík, keď už bol hodný, tak tomu povedal. Janík, vysadni si ty len na mňa, pôjdeme mi k môjmu otcovi. On sa nedal veľa núkať, sadol na hadíka a poď tá šli horami dolami, pokiaľ neprišli na miesto. Skadial šli, kde len aký had bol, všetko vybehlo na cestu a tak sa ako kráľovi klaňali tomu mladému hadíkovi. Bol ten hadík toho hada, čo je všetkým hadom za kráľa, syn. Na ceste takto riekol Janíkovi. Hľadže, Janík, ty si ma od smrti odkúpil. Môj otec ti za to bude dávať čo len žiadať budeš, ale ty nič inšie nechci, len jeho malý prsteň, ktorý tú moc má v sebe, že keď ho tri razy na prste skrútneš, hneď dvanásti obrovia vyskočia a spýtajú sa ťa, čo rozkážete mladý pán. Janík si to všetko dobre zachoval. Prišli k diere, kde len otec hadíkov býval. Tu sa hneď veľkú osypčanie hadov stalo. Radosť bola neslýchaná, že sa mladý princ vrátil domov. Otec syna, syn otca sa spýtoval, ako sa má, čo a ako mu bolo, odkedy sa nevideli. Nebárs, dobre, riekol napokon otec. Ja som sa za tebou jednostajne smútil. Veď by ste ma ani neboli viac videli, keby nie tento statočný človek. Ten mi odkúpil môj život. Odslúžte sa mu za to, otec odslúžim, odslúžim, pokýval starý hlavou. Nech si berie všetko, čo tu vidí. Ja nechcem nič, ohlásil sa Janko. Len ten váš malý prsteň, ak mi ho dáte. Hej, ten ti nedám, ale tu máš zlata striebra dosť. Naber si. Keď nedáte, zostaňte s pánom Bohom. A pobral sa preč. Počkaj, zavolá starý had. Ty si predsa len divný človek. Na, tu máš ten prsteň, ale že si daj dobrý pozor naň, naber si ešte z toho zlata a choď. Janko sa ponáhľal domov. Na ceste chcel sprobovať prsteň a skrútol ho tri razy. Tu hneď vyskočili obrovia a spýtali sa – čo rozkážete, mladý pán? Rozkazujem vám, aby ste do mojej matkinej komory 6 bočiek múky, geletu brinze doniesli a na pôjd šesť bokov slaniny zavesili. Dobre, dobre, povedali obrovia a zmizli. Ako prišiel do mesta, kúpil jednu bochničku bieleho chlebíka. Vkročil do chyže a tu vidí, na posteli matku od hladu omdlievať, mačičku psíka zdochýňať. Mamko moja ľúba, mamko, preberte, že sami preberte. Doniesol som vám bochničku bieleho chlebíka, zahryznite si trochu. Matka pozerala, on jedal toho chlebíka. Mačičke psíkovi tiež. Všetko si chutne pozahryzovalo a občerstvovalo. Nuž, kadeže si ty chodil, dieťa, bez môjho vedomia? Ohlásila sa matka. Nehnevajte sa, mamko, bol som s hadíkom pri jeho otcovi. Aj tam som ho nechal. No, to si dobre spravil, povedala na to ona. Po chvíli preriekol Janík. Mamko, ja som mlačný, mohli by ste trochu halušiek navariť. Ach, syn môj drahý, iba ak z popola, múky nemáme ani za náprstok. Hej, choďte, že vy do tej komory hľadať, a zda nájdete, Darmo tam dač hľadáš, kde si nič nepoložil. No lenže chodte, a zda nám dačo pán Boh požehnal. Na veľa len šla do tej komory. A ako sa zadivila, keď videla šesť bočiek peknej múky a hodnú geletu brinze. Nabrala i múky, i brinze, zamiesila, navarila, pobrinzovala. Ale teraz už nemáme masti, čímže ich pomastíme? Chodte, že napôjď, mamko, hovoril Janík. A zda tam kus slaninky nájdete. Už sa nedala tak veľmi ponúkať. Šla a našla slaniny dosť. Odrezala hodný kus, pokrájala, vypražila, omastila halušky, len tak tieklo. Najedli sa všetci do chuti a bolo im dobré. Janík sa pokuse stal mládencom. Mamko, povie tu raz, ja by som sa už i oženil. Má náš kráľ dceru, Chodte, že mi ju za ženu pýtať. Ach, syn môj, čože myslíš? zhýkla matka. No, len vy chodte, a zda bude dač. Nepopustil Janík. Ako sprostá ženička dala sa nahovoriť, a ta šla. Vynšuje vám môj syn dobrý deň a dobrú zdravie a dal vám odkázať, či by ste mu vašu cérku nedali za ženu, riekla gu kráľovi. A ktože ste vy? spýtal sa kráľ. A veru, ja tamto bývam v tom malom domčeku, odpovedala ona. Kráľ sa smial sám v sebe. No dobre, povedal, dobre. Pozdravte vášho syna, že mu ju dám, ale tak, keď mi do rána taký palác dá vystavať ako môj, inak nedostane nič. Prišla domov s dlhým nosom. Ty blázon, hovorila synovi, veď ma ty to len vyšleš. Nuž, a čože? Nuž to, že ti ju dá, keď mu taký palác do rána vystaviaš, ako je jeho. Keď len to, mamko, zaradoval sa Janík. To je ešte nie taká ťažká vec. Večer si láhli spať. Janko skrútol prsteň. Dvanácti obrovia sa postavili pred neho. Čo rozkážete, mladý pán? To vám rozkazujem, aby ste mi do rána taký palác naproti kráľov ho postavili, ako je jeho. Baj ešte krajší. Stane sa, so. odpovedali obrovia a zmizli. Janko bol zavčasu na nohách. Pozrel, či palác stojí. Videl, že je pekný. Zobudil matku a poslal ju ku kráľovi. Vinšuje vám môj Janko dobrý deň a dobrú zdravie, A dal vám odkázať, že palác už hotový, aby ste mu dali vašu cerku. Kráľ sa podíval von oblokom... A videl ešte krajší palác ako svoj. E, povedzte vášmu Jankovi, e, že mu ju ešte nedám, iba keď z tamtoho skalného vrchu dorá na peknú vinicu spraví, e, v ktorej hrozna už budú zrelé a nech mi ich pošle jednu sklenicu vína z toho hrozna na koštovanie. Vrátila sa domov, rozpovedala čo ako. Janko skrútol prsteň, rozkázal a na druhú ráno hneď hore vstal, bolo všetko hotovo. Kráľ koštoval víno. Bár sa mu páčilo, ale mu cérku ešte predsa nechcel dať. Nuž, prečo mu ju už nedáte? Rečie mamka. Ej, Musí od môjho paláca k jeho e, ramenný vysiací most spraviť. Okolo neho všelijaké stromy dať nasadiť, e, z ktorých jedný budú kvitnúť, e, na druhých bude ovocie dozrievať a na tretích už bude zrelvo, aby si moja dievka mohla trhať, keď pôjde zo sobáša. E, keď to spraví, tak mu ju už len dám. Janík i to vykonal. A kráľova dcéra sa stala jeho ženou. Prvý deň po sobáši sa u kráľa hostili a na druhý deň sa mali hostiť u Janka. Kráľ, keď pozrel ráno oblokom, začudoval sa, že sa na Jankovom paláci kochy nekúria. Čože je toto? Pomyslel v sebe. Hostia majú ta ísť na obed, tam ešte oheň nekladú. Poslal svojho mládenca, aby obzrel ani ako to tam ide. Ten s tým prišiel naspäť, že sa tam na kuchyni ešte trocha kaše varí. To Janko pre psa a pre mačičku dal variť. V tom ale príde Janko a povoláva všetkých na obed. Hostia nevedeli, čo je, ako je. Tašli a cestu si trhali ovocinu. Ale král strpal, len ho tak zima sepala. Keď dochádzal obedu čas, Janko vyšiel von skrútol prsteň a rozkázal obrom tie najlepšie jedlá na stôl doniesť. Keď bolo všetko pekne hotovo, Janko zaviedol hostí do tej izby, kde bol obed prichystaný. Bolo tam tých jediel vína od výmyslu sveta. Kráľ sa divil. Svadba sa minula a Janko so ženou len žili ako žili. Ona sa síce nálko stávala, že ho Boh zná, ako rada má, ale s tým so všetkým len fígle zbierala, lebo bola v porozumení s druhým. Nemala spočinku, kým len nevyskúmala, kde on má tú moc. A on ako dobrý muž všetko jej dôverne povedal. Raz v nedelu volala ho, aby sa dal ískať. On povolil a medzi tým i pekne zaspal. V tomu tá prsteň z malého palca potichučky stiahla, na svoj položila a tri razy skrútla. Obrovia vyskočili. Čo rozkážete, mladá pani? Rozkazujem vám, aby ste tento zámok nad Čiernom more na zlatý vlas zavesili. Muža s matkou, psom a mačkou tu nechali. Obrovia pokývali hlavami a zmizli. S nimi zmizol aj zámok. Keď sa Janko prebudil, našiel sa pod holým nebom. Pozrel sa na malý palec, prsteň v pekle. No, rečie matke, už sme pod závozom. Tak je to, povie na to matka, nebolo ti vysoko čichať, s chudobou by si bol šťastlivý. No nič to, mamko, budeme mi zas len tak chudobáriť, ako sme doposiel chudobárili. A veru sa i tak stalo. Skočili zo šafľa do žochtárika. Ťažko bolo od dobrých jedal odvýkať. Psíkovi a mačičke sa tiež nedostávalo ako predtým. Všetci banovali za tým prstenom. Raz tak večer, mačička so psíkom, takto sa prihovorili k Jankovi. My tajdeme ideme ten prsteň hľadať. Či nás pustíš? <laughs> Veď vás pustím, povie Janko, ale sa len darmo konať budete. Mačička a pes šli putovali horami, dolami, každého sa spitovali, či by nevedelo takom a takom zámku. Všetko nadarmo. Až raz prišli nevdojak k Čiernemu moru. A tu vidia ten istý spravodlivý zámok na zlatom vlase vysieť nad morom. No, chvála Bohu, povie uradovaná mažička. Už je zámok tu, ale k nemu ako? Vieš čo ty, odpovie psík. Ja viem dobre plávať. Sadni si ty na mňa a tak pôjdeme. Mačička pristala. Plávali, zadlho plávali. Pred samým večerom už slnko bolo zašlo, doplávali sa k zámku. Tu práve vtedy vodu ťahali. Mačka s so psíkom chytro skočili do vedra a dali sa vytiahnuť hore. Psík zostal v kuchyni skrytý. Mačička si sadla ku dverám. V izbe sa práve radili, že kde majú prsteň na noc skryť. Napokon povedala pani, že si ho položí pod jazyk a tak aj spravila. Okolo polnoci, keď najlepšie spali, vkradla sa mačička do izby. Namočila si chvost, pretiahla cez priepor a previezla ho panej popod nos. Tej priepor v nose zavrtal, kýchlo sa jej, prsteň cink na zem, mačička ho schytila a poď do kuchyne k psíkovi. Pani vstala, zapálila sviecu, hľadala a že dlho nenašla, nechala hľadačku na ráno. Ale počalo brieždiť. Mačička s so obsom vošli do vedra a keď slúžka ťahala vodu, pekne ich spustila dolu. Naprostred mora začal psík mačičku prosiť. Daj, že aj mne ten prsten niesť, aby som aspoň mohol povedať, že som ho aj ja niesol. Hej, tak, aby si ho stratil? ale ten ju neprestal trápiť, kým mu ho len nedala. Nedaleko brehu, čľup, spadol prsteň do mora. Vadila sa mačka naň, drjapala, bila ako len mohla. V tom vyskočila jedna ryba z mora, mačka ju chytila a radosť nad radosti, tam bol prsteň v nej. Šli ďalej svojou cestou. Psík zase len pýtal mačičku, aby mu ho dala niesť. Veď, poveda, tu sme už na suchej zemi, tu ho nepustím do mora. Dala mu ho. Prišli k Jankovi. Mačička od radosti vyskakovala. Pes čúlil. No, kdeže prsteň? spýtal sa Janko. Tu, poveda mačička, daj ho pes. Pes nič, a len bočil. No čože, a zda si ho stratil? Veru, odpovie psík, a mačička doňho driapala ako len mohla. Napokon povie, Janko, zohni jeden klinec a priviaž mi ho na chvost. Pôjdem hľadať. A ty pes, so mnou. Pobrali sa nazad cestou. Mačička k psovi takto. Keď sa mi ten klinec zakvačí, takže skríkni, že je tu. Dobre, odpovedal pes. Mačka orala s klincom po chodníku. Raz pes skríkol, tu je, a tam bol vrátili sa s ním domov. Janko mal za prsteň a s prsteňom všetko. Oženil sa po druhý raz. Vzal si chudobnú a žil šťastne. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.